život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, daj sa k nám. Pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Tak nájdi zo pár slov, nimi môže skúmať svet záhad, hľadať obraza k nemu rám. Život rozpoznáva. Daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. No každý vie, každý vie, v živote niečo úžasné. Pod nohou trávu má, len trávu má. A siaham ku hviezdám, poďme rýchlo skúmať svet záhad, hľadať obraza k nemu. Život rozpoznávať, s nami poď, daj sa k nám, len k nám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Rýchlo daj sa k nám, tak daj sa k nám. Pôjdeme tou cestou lákavou, čo vedie k záhadám. Uvidíš, že ten život si sám. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Táto veta pravdivá je, život skrýva rôzne taje. Žľazy s vnútorným vylučovaním. Semeníky, vaječníky, podžalúdková žľaza nadobličky, štítna žľaza a prištítne žľazy, hypofýza. Sú to žľazy, ktoré majú za úlohu vyrábať hormóny. Najdôležitejšia je hypofýza. Hoci má priemerne len 1 cm, predsa riadi celú sústavu endokrinných žľaz. Vylučovanie všetkých hormónov usmerňuje hypotalamus. Spolu s hypofýzou tvorí sústavu, ktorá koordinuje činnosť žľaz, nevyhnutne potrebných na rozmnožovanie, rast a vývoj organizmu. No. Hormóny majú na telo a jeho orgány veľký vplyv. Napríklad nadobličkové žľazy vyrábajú adrenalín, hormón, ktorý pri zvýšenom zaťažení organizmu zrýchli činnosť srdca a rozšíri všetky cievy v zaťaženom svalstve tak, aby sa mohli ľahšie prekrvovať. Poháňa srdce a mobilizuje cukry, aby mal organizmus rýchlejší prísun živín a tak neutralizoval únavu. Rozširuje zreničky a priedušky a tým umožňuje čeliť aj nepredvídaným situáciám. Čo sa deje? Čo to má znamenať? Prepáčte, maestro. No. Počkajte, stáť! Pri prorokovej brade, mohli by ste mi povedať, čo ste robili v mojej? Ja som pracoval, maestro. Tomu má veriť. Mojej brade? Áno, hľadal som inšpiráciu. Ale bolo to naposledy. Nepočujete, že zvoní telefón? Zdvihnite ho. Haló, tu centrála hypotalamu. Čo si želáte? Ste tam prvý deň, či čo? Dokedy budem čakať na prepsatie správy? Pardon, už sa na tom pracuje. Okamžite začať s vylučovaním hormónov na povzbudenie činnosti štítnej žľazy. Zrýchliť látkovú výmenu. Zdá sa, že nás čaká perný deň. Pozri sa. Aktivizovať bunky alfa podžalúdkovej žľazy. Vylučovať glukagón. Uvoľniť zásoby cukru, lebo svaly nemajú dostatok paliva.
prečo od nás chcú hormóny? Hypotalamus je súčasťou mozgu a hormóny sa u nás predsa nevyrábajú. Musím vám neustále vysvetľovať, že mozog koordinuje všetky požiadavky a dáva povely. A kam? Tam. Tam? Kto ma zbaví toho hlupáka? O poschodie nižšie do hypofýzy. Do hypofýzy? Kto to má počúvať? Zasa niekomu vysvetľuje, kde sme. Takto sa nedá pracovať. Ak si od toho neodvykne, odmietneme riadiť výrobu hormónov. Schopný služby. Je fantastické. Toto je štartér? Počkajte. Ja? Vy ste hormón tyreotropín na stimulovanie štítnej žľazy. Musíte ísť tady. Ahoj. Počkajte, veď nemáte imatrikulačný štítok. Stačilo hormóny. Máte pred sebou dlhú cestu do štítnej žľazy. Odchod. Víte sa? Ja! Nevedia sa vpratať do kože. Čo to bolo, rakety? Nie, to sú hormóny tyreotropíny. Vezú dôležité správy z hypofýzy štítnej žľaze, aby začala vyrábať a expedovať ďalšie hormóny, ktoré zaktivizujú výrobu energie. A tamtí, to sú kto? To sú hormóny, ktoré si odovzdávajú štafetu. Ach tak, hormónová štafeta. Zem potrebujem energiu. Nemôžu od nás žiadať takúto prácu bez zvýšeného prídelu živín. Máš pravdu. Vykašlíme sa im na to. Všetko viac ste nepriviezli. Hlásil som, že máme prázdne sklady. Nevravím. Máme vyrábať energiu a nedodajú ani cukor, ani kyslík. Asi sa na to vykašlem. Nakoniec to vôbec nie je naša starosť. Ak chcú energiu, nech nám dodajú palivo. A pritom sklady cukru sú určite plné a kyslíka je všade habadej. Len nie toho, kto by to sem priviezol. Hádam, nechcú, aby sme to robili my. Konečne. Ach, tak málo? Je to len preto, že nemáme čím kúriť.
tu ste, moje milované fľaštičky, môj jód, môj poklad. Ste moja jediná útecha, moja radosť a láska. Prezradím vám tajomstvo, štítna žľaza je jediná unikátna zásoba jódu v ľudskom tele a všetok jód je môj. Pane! Čo je? Kto ste? Čo odo mňa chcete? Vy tu pracujete? Áno, áno, pracujem. Priviezli sme vám ďalšie zásoby, pane. Aké zásoby? Myslím, že je to jód. Výborne, dobre ste urobili, veľmi správne, páni, všetky zásoby jódu patria mne, ja som za ne zodpovedný, len ja sám. Počkajte, neodniesli ste nič? Chcete nám niečo dať? Samozrejme, že nie. Ukážte mi ruky. Čože? No tak, ukážte mi ruky. Ale čo sú čisté, vidíte? A teraz vy. Čože, aj moje? Má šťastie. Aj vy, ukážte mi ruky. V poriadku. A teraz to dáme do trezoru. Čo? Počuli ste, do trezoru? Ten hlupák si myslí, že všetok jód je iba jeho a skrýva ho do trezoru ako zlato. Skúposť a lakomstvo býva ako mor. Môj poklad, môj život, moja láska, môj jód, nevyčerpateľné zásoby a všetky sú moje. Jeden mikrogramček, druhý mikrogramček a tretí mikrogramček. Fantastické. Kto mu to povie? Len jeden z nás dvoch. To sa mu nebude páčiť. Prečo? Zásoby sú na to, aby sa použili. Inak nemá zmysel ich robiť. Ale on ich nechce použiť. Chce ich len dookola prezerať, prekladať a počítať. Bude lepšie, keď tam pôjdeš ty. Nie, radšej ty. Tak čo je s tým jódom? Potrebujeme ho na výrobu hormónov, nerozumiete? A vy sa tu zabávate. Čože? Nedám! Nie, to sú moje fľaštičky, môj milovaný jód. Neberte mi ho, prosím. Nestrapňujte sa, pane, zásoby sú na to, aby slúžili v prípade potreby. Prestaňte. Nie! Ale ja skoro nič nemám, len niekoľko ubohých zásob v dnešných časoch je jód veľkou vzácnosťou. Majte zľutovanie a príďte inokedy. Riadím sa príkazmi a tí platia aj pre vás. Objednávka jódu je súrna. Naozaj skutočne súrna? Prosím, presvedčte sa. Nie, nedá. Rozkaz mozgu odovzdaný hypofýzou. Čo? Nie. Začať výrobu hormónov štítnej žľazy. Urýchlene zvýšiť dodávky energie. Nie. Je. Okamžite uvoľniť zásoby jódu. Okamžite uvoľniť zásoby jód. Okamžite uvoľnite jód. Uvoľnite jód. Uvoľnite jód. Jód.